dnešnom videu sa pozrieme na jednoduchý program v jazyku C, ktorý používa príkaz switch na zistenie dňa na základe čísla zadaného používateľom. Použili sme aj príkazy default a goto. Int deklaruje premennú číslo dňa, ktorá bude slúžiť na uchovávanie čísla dňa v týždni, ktoré zadá používateľ. Program vypisuje správu pomocou printf, ktorá žiada používateľa, aby zadal číslo od 1 do 7. Následne sa používa scanf na načítanie hodnoty z klávesnice a uloženie do premennej číslo dňa. Začína sa príkaz switch, ktorý porovnáva hodnotu premennej číslo dňa a hodnoty case. Switch sa používa na vykonanie jedného bloku kódu, ktorý nazývame case. Takto môžeme vytvoriť niekoľko alternatívnych vetiev kódu. Ak je premenná číslo dňa rovná jednotke, vypíše sa pondelok a ukončí sa blok kódu pomocou break. Ak je číslo dňa rovné 2, vypíše sa utorok. Ak je číslo dňa rovné 3, vypíše sa streda. Ak je číslo dňa rovné 4, vypíše sa štvrtok. Ak je číslo dňa rovné 5, vypíše sa piatok. Ak je číslo dňa rovné 6, vypíše sa sobota. Ak je číslo dňa rovné 7, vypíše sa nedeľa. Break slúži na ukončenie case a preto sme tento príkaz použili za každým prípadom. Ak by sme tak neurobili, program by nám vyhodnotil všetko to, čo bolo napísané za case naraz. Default je prípad, ktorý sa vykoná, ak žiadny z predchádzajúcich case prípadov nebol použitý, teda v tomto prípade, ak by sme zadali niečo iné ako číslo od 1 až po 7. Goto je príkaz, ktorý umožňuje skočiť na označenie v kóde. Jednoducho povedané, odtiaľto až sem. Return 0, program končí a vracia 0, čo indikuje úspešné ukončenie programu.